Zdar! Ahoj! Zdar! My jsme tady na planetě, nicméně nebudeme se bavit o planetě, ale budeme se bavit o ihrisku, protože tady máme našeho kamaráda Peťa, který je hlava všech hlav v ihrisku. Neostrihaná, lebo jsme robili mačky a já mám jak Ben Hale, vieš, že sa neoholíme, neostriham, kým to nezvládneme. Dokud neskončí playoff, tak... No a my se tě budeme ptát na ihrisko a na to, co děláte a tak. Tak řekni nám, co je ihrisko, kdyby nikdo o něm nikdy neslyšel. Ihrisko, to je pokus, ako etablovat nové slovo do slovenčiny, lebo my tam máme hrubku. V slovenčině je ihrisko jako hřiště s obidvoma mekými i a my jsme tam dali ty hry, takže je tam moje hrubka. A, tak to je můj pokus. Mojím cílem je, aby raz bylo oficiálně paní Sibylou Myslovičovou, ktorá oznamuje tieto veci, vyhlásené, že v slovenčine je povolený dvojtvar slova ihrisko a je s Y. Ona sa skúša, že mene Sibyla Myslovičová. Ona má geniálne meno. To je skvělý. Super, som si vygoogliť. Hele, a vy ste e-shop a máte prodejny. Ihrisko vzniklo ako e-shop. Uh-huh. A to najprv tak, že iba v bytiku som mal, asi to poznáte, že z krabic, že z dvojizbáku urobený asi šesťizbák a podobne. Z Jukou sme vypisovali dobierkové lístky ručne a všeličo. Ja, a hrozne mi v začiatkoch pomohol Jarek z Mindoku a Láďa Smejkal zo Svieta deskových her. Zdravíme oba. Hrozne zlatí boli naozaj takí moji anieli na mentori. Úvod, že mi pomohli to rozbehnúť. No a neskôr sa vlastne, vlastne nie od začiatku, že ak to bolo e-shop iba, taký domáci, tak integrálnou súčasťou bolo, že sme robili podujatia s hrami. A čoraz viacej a viacej, vlastne tesne pred koronou sme mali spočítané, že asi 100 000 ľudí ročne príde na akcie sa zahrať, ktoré sme robili. A naozaj, že nepreháňané čísla, že ja som v tom skôr dávam, furt mi Paťo a ďalší kolegovia nadávajú, že ja vždy hovorím tie nižšie čísla. Ale že sme sa tešili, že strašne ľudí sa hralo. No a neskôr potom z toho e-shopu sme sa nejak odhodlali, najprv sme mali také sklady, takí najväčší pamätníci, zákazníci chodili ku mne do bytu ešte, jak drogový dealer som bol a čakali na chodbe, ja som vystrčil ruku s hrou a neskôr chodili do skladu takého podzemia a potom neskôr sme sa odhodlali, urobili sme obchodík. A ten potom rástol aj s herňou v Bratislave. S krásnou veľkou hernou. Hey, no, tá herňa sa zväčšovala až potom, a hej, ale to bola taká srdcovka naša. Potom v Bystrici som s Anakenom, vlastne, ktorý teraz je v Czech Games Edition. S Elvenom. Čakám, že sme spolu. S tebou, s ním nič. S Elvenom. Prepač, Elven. A ty, čo poznáte Arnak, hrajte Arnak, ale tak teda s tým, tento Elven mohol za to, sme jedli sushi a vymysleli sme, že urobíme ihrisko aj v Banskej Bystrici, kde on vtedy bol. Takže vlastne vzniklo ihrisko Bansko-Bystrické, tiež s herničkou. A tam teraz Jurko, náš Jurko kráľuje. A teda teraz čerstvo, relatívne no minulý rok v septembri sme otvorili veľké ihrisko, že predajňa má pod 200 a herňa má 200 metrov štvorcových, že obrovské krásne ihrisko sme otvorili v nákupnom centre v Bratislave. A museli sme to pôvodné zahubiť, lebo peňažkovo sme to neustali. Tak. No on uživit dvě ihriska v Blavě by asi byl problém. A asi by se to dalo, ale to prvé bylo postavené na tom, že to bylo na, že tam nula lidí z ulice alebo tak prišlo. Čiže to bylo celé postavené na tom, že tam přijdou lidi, alebo vedia, kto sme a že chcú za nami prísť. No a keďže sme to gro života vlastne presunuli niekam inám, tak tam prestali chodiť. No a ani nebolo divu, že teda už sa to nevedelo zabrať. No tak mě napadá otázka, co jiná slovenská města, když už máte tu skúsenosť, že máte těch prodejen víc. Třeba humené. No, všelijaké možnosti a nápady boli. Aj sa nám ľudia ozývajú a tým, že sme robili podujatia po celom Slovensku, tak aj máme v rôznych mestách alebo miestach nejakých ako spriaznených duše, hej, že ľudí, ktorých my máme radi, oni nás. Najviac sme poškuľovali a opakovane mnohokrát po Košiciach, čo také Brno Slovenska. To je skvělý přirovnání. A aj by sme strašne radi tam niečo urobili, len nie je to úplne jednoduché, však to viete, aj však vy ste zažili trošku epizódu vlastne takú, aj tá Bystrica dlhé roky bola v červených číslach. Že my sme ju držali preto, lebo proste sme podobní uchyli, ak vy máme radi to, čo robíme, sme za to vďační a vidíme v tom veľký zmysel, tak vlastne preto sme to držali, teraz je fajn, akože v bezpečí.
A Juro to naozaj pekne tam robí, ale teda, že chceli by sme, ale úplne sa do toho nehrnieme, potrebujeme sa tak predýchať a tak. Aj iné mesta, že ozývajú sa nám, ale zase, že nechceme my to urobiť len tak hociako, že do nakupného centra dať hociakú predajňu, kde budú len police s hrami, že to úplne nie sme my. Takže... No to... A co ste teda vy? Jakože ja jako třeba to vnímam tak, že ihrisko je i třeba svýma zákazníkama trochu jako jinak, že to sú trochu iní lidi než ty naši zákazníci, že sú jako v něčem iní. A vaše portfolio je taky iný, že? Možno je to, portfolio je podľa mňa rovnaké, lebo tiež sme špeciálka, hej, že máme v podstate všetko okrem Warhammera. Ale třeba vy jedete daleko víc třeba Pokémony. Pokémony fičia, no ale to trošku súvisí podľa mňa, áno, to zase Paťo, ktorého teraz nevidíte na obraze, ale potuluje sa tu. A som mal šťastie na Paťka, ktorý podchytil vlastne komunity a aj vďaka nemu, aj vďaka tým ľuďom, ktorých tvoria, sa podarilo urobiť aj z Magicového hrania, z Pokémonieho hrania veľmi príjemné, krásne miesta, ktoré postrádajú negatíva, ktoré tieto hry môžu mať na nejakých iných miestach, že je to hrozne pekné, ale ihrisko práve tými podujatiami, tým, ako sme vlastne sa všade načahovali, tak sa nestaralo len o tú takú prioritne o fajnšmekerskú skupinu ľudí. Mm-hmm. Dokonca si myslím, že sme tam zaváhali, urobili nejaké chyby a nedostatočne sa starali o všetkých fajnšmekrov, aj preto sme videli, že niektorí prešli do iných obchodov. Hej, že aj na Slovensku vznikli nejaké iné obchody, ktoré sa tiež veľmi pekne vedia postarať o ľudí. A takisto z Čiech kupovať pre Slovákov nie je problém. Mm-hmm. Vice versa to úplne neplatí, že väčšinou Česi nekupujú zo Slovenska, iba keď to inde nie je, tak vtedy sme vďační, že aspoň nás uznajú za hodných nákupu, ale vlastne, čiže tá zákaznícka skupina je taká širšia, hej, že je viac rozkročená. Že obsahuje aj tých fajnšmekrov a takých tých geekov a skutočne ostrieľaných hráčov, kde ja viem polovicu o hrách, čo oni. Ale zároveň veľmi veľa ľudí, ktorí objavujú svet hier, tak postupne to nabieha. Aj teraz, ako sme exponovaní vlastne v tom obchodnom centre ľuďom, aj oveľa viac náhodným, tak to vidno ešte viacej. Mm-hmm. Že, no ale my to zase využívame vtedy ako také pekné cestičky a ako tých ľudí vláka do toho sveta hier. Mm-hmm. Podobne, ak sme točili pred chvíľou, preto mám to isté tričko, ste si nemysleli, že len jedno tričko používam vždy, keď sem prídem. Tak, v inýmke nepustím po hranice. No. Sme robili omačka vo vreci, ale že podobne to používame, že keď mám iba jedným niečím vystihnúť ihrisko, tak ja hovorím, že sme zoznamka s hrami. Mm-hmm. My sme taký herný Tinder. Jak sa povie ten vec? Tinder asi jo? Tinder, že ja to moc nepoznám. Šťastne, povinne šťastne ženatý. Že nemáš krúžik. Nemám krúžik, lebo mám tlsté prsty. Ale Ivanka ma stráži. Zdravíme Ivanku všichni. Že vlastne zmyslom našej existencie poznať a porozumieť, kto sú tí ľudia, poznať a rozumieť hrám a urobiť vhodné dvojice. A robíme to práve tými podujatiami, ktoré robíme za rámi pre strašne malo ľudí. Robíme to aj na e-shope tou snahou od chatu až po neviem čo, akože že vytvoriť spôsob, ako sa stretnú tí správni ľudia so správnymi hrami, no a robíme to v predajni. Jo, tohle ja mám hrozně rád na té práci, byť samozřejmě napřímo prodávám už strašně málo, ale to, že někdo jako přijde, řekne, vy jste mi tady minule poradil jakou skvělou hru, to bylo tak super, já bych chtěl něco ještě takový, jako ještě znova, ještě mi něco jako doporučte. Tak to je strašně pěkný moment, který mám rád, kdy vidím, že se to jako právě potkalo a ty lidi si dobíjí baterky tebe, hej. Je to tak, dobíjí to baterky a mám hroznou radost, když ty lidi si k těm hrám najdou cestu. Jaký jsou tvoje oblíbené hry mimochodem? Klidně můžeš říct i nějaký, které nejsou naše. No. Na čem jsi začal? Já to tak hlupo... Začal jsem na dvojkovke osadníků. Po německy jsem ji mal, lebo jsem si ji vo Viedni obstaral. Siedler. Ale to boli tí Kartenspiel, hej, že tá taká úplne prastará verzia. A potom som mal Lovcov a zberačov Carcassonne od Bratrstva na Vianoce. A mimochodom celé ihrisko vzniklo vďaka Carcassonne.
Mm-hmm. My sme mali herný klub v Bratislave, ale Istropolitana a prepačte, musím urobiť malú vsúku. Tí ľudia, čo poznajú ihrisko, to pochopia. Zjav sa na chvíľočku. V každom našom videu, ktoré robíme v živom vysielaní, sa objaví zmienka o hre Root kvôli Paťovi. Má to hlboký kontext, nemusíte tomu rozumieť, ale práve sme si splnili povinnosť. mali sme herný klub, robili sme majstrovstva Slovenska v Carcassonne. Mm-hmm. Nejakou náhodou sa mi podarilo ich vyhrať, mm-hmm. takže som išiel do jesenu reprezentovať Slovensko v Carcassonne. Nedopadol som nejak obzvlášť slávne. Slováci potom oveľa krajšie výsledky dosiahli. Inak na svete sú prví Nemci, druhí Česi a tretí Slováci, myslím, v poradí krajín ako úspešnosti. To je skoro ako hokej. No šože, skoro. My sme to trošku vec povrzali, ak by zase raz. Ale... No a tam vlastne som sa spoznal s ľuďmi od fachu, ktorí mi pomohli potom vlastne celé ihrisko naštartovať, takže tá väzba vlastne na hry je taká. No a teďka hraješ s deťma hodine? Teraz hrám, no to je to, že aké hry mám rád. No ja trpím skvelou vecou, že ja mám rád hrozne široké množstvo hier. Že naozaj mňa to fakt baví a teší aj po tých rokoch. Ma baví objaviť a dokážem sa ako taký malý chlapec, že tešiť z tej veci. A je pravda, že mám trošku zdeformované videnie už na nielen, že čo sa v tej chvíli mne páči, ale ja už hneď hľadám, že to sa bude páčiť takým ľuďom. Vieš, a už mi svietia oči, lebo viem, že koho tým poteším a ako to funguje. Takže a ja som zároveň ľahká cieľovka, lebo ja nepotrebujem tú najvyšperkovanejšiu hru. Mňa naozaj teší väčšina hier, s ktorými sa stretávam. A ja to nemusím predstierať, že fakt som taký čudný. No a áno, čiže skôr tá otázka je potom taká, že no čo sa vôbec môžem hrávať? Tak pracovne jasné, že musíme skúšať nejaké prototypy alebo tak, aj to je milé. A potom sa veľa hrávam s deckami. A mám dve dcérky, skvelé. Takže s nimi. A už teraz dorastajú do fázy, to je inak fantastické, keď vám deti dorastú do momentu, že prídete domov, strčíte tomu tú hru, ktorú ste doniesli, ktorú chcete otestovať, vyskúšať, necháte to žiť si svojim životom a večer sa to zjaví a ovláda to pravidla a naučí vás to. Hej, že to už je... To, že, to príde, už sa to blíži. Už sa to blíži. Takže ja už mám jednu z dcerok už v tejto fáze a je to hrozne príjemné, že ona ma učí. A potom mám vlastnú takú úchylku a tá sa volá, že Heroclix. Wow, ja mám rád Hero. To je, a ona stále žije, fá? Len v Európe o nej nechyrovať, tak, podľa mňa. Ale v Amerike to normálne fičí. Na planete sme prorávali Heroclixy. No a my aj organizujeme majstrovstva Slovenska, na ktoré chodia Poliaci šeli kdo, lebo nikde nič nie je. Kdybyste o tom neslyšeli, je to taková jako figurková hra, kde ty figurky mají takové podstavce, otočné, které mění statistiky, mimochodem stejné figurky, no stejný typ figurek najdete třeba v Mage Knightovi. Tak, ono dokonce je to tak, že oni použili ten Klix, celý systém a tie Mage Knightové figurky sa dajú použiť v Heroclixe. Neboli legálne nikdy na turnajoch, ale áno, ja som si vyskúšal, že mali, oni tam mali dve, neviem, či aj vaša verzia. Norovas, ako. Vaša verzia mala dvojoty podstav, lebo ja keď som mal anglického Mage Knighta, no. Tak tam boli dva krúžky. Jeden bol do Mage Knighta, ale druhý bol na Heroclix. To si myslím, že ja som mal podstavy, možná v tej první tak, verzii. Že ja som mal podstavy vlastne, aby sa s tým dalo hrať, že inak. Čiže toto je taká moja libustka, na ktorú naposledy som sa hral v lete, na konci leta. Tak já mám doma v plnou krabici Halo Klixovej, což je podle té počítačové hry je tenhle systém udělaný. Ale už jsem mi teda leta nevytáhl, ale nikdy mám. No, tak a to ma baví. Akože to si fakt užívám, těším se z toho. Super. A co teďka hrajete s dětskama? Teraz Kulkama. Jsme... Lebo, žiaľ, musím to povedať, ale hrali jsme mačky. Teda nie, hrali mačky, robil som mačky, takže som mal nula času, tak som deťom vždy slúbil, že zahrám sa, lebo každý deň sa chcú hrať a ja sa teším z toho. To je super. A tak som, že iba rýchle hry a objavili toho kreveťáka, takže sme taká jednoduchá kartovečka, hrozne chutná, milá. Áno, že nič to nechce po človeku, je to funny. Tak to sme hrali veľa, potom máme rôzne verzie Love Letteru, najradšej si hrávame Santa's Letter. Mm-hmm. To ani neviem, že je. Všeličo, my sme mali akože tých Love Letterov je, my sme urobili dokonca jeden pre televíziu Joj na jej nejaké výročie,
tak sme mali normálne licenciu, robili sme, že nádejný scenár, čo bol v slovenčine urobený so slovenskými hercami, vlastne upravený milostný dopis. Takže takéto, takéto pohodičky, alebo Via Magica sme hrali. A, tak mám doma nachystané zvířatka vaše, Holmesové. To sa naozaj teším. Moje babi, je strašne pekný. Moje babi plynule obidve čítajú česky. A, takže u nás my ich ako od začiatku vedieme do... Nechcete ma počuť po česky rozprávať, je to smiešné. A dnes som že vraj vymyslel nejaké absurdné slovo. Nejbrzej. Áno. Ale teda tu na strane príjmu sme veľmi dobrí, že ja ani neviem povedať, ktorú knihu som čítal po česky, ktorú po slovensky. A teda deti aj s Ivankou radi čítame, tak sme ich voviedli do toho, že od malička boli tomu vystavené. Tak to je teraz super, že ani v hrách im to nevadí a vedia aj si vychutnať tie nuancy vlastne jazykové. Jo, hezky. Ja i doteď čtu ve slovenčine. O Jura je Červenáka, som teďka četl ve slovenčtine. Jura. To je môj úplne ako nejoblíbenejší autor fantasy. Super, super. Tak jo, napadá ti ještě nějaká otázka na našeho vzácného hosta. Na našeho vzácného hosta. A to z Brna, to můžete na Hratislavu prísť potom aj na jeseň. Ona já na ní jezdím úplně... rád. Já tam nikdy nebyl. Hratislava je velký festival. On je to naše největší podujatí, ktoré je iba o hrách, lebo my často robíme tie podujatia tak, že je napríklad letný festival Pohoda, ak ste počuli o ňom, je také mecheche hudobné na letisku a my tam máme stan a ten je non-stop plný od rána do noci, do rána je vlastne plný, ľudia hrajú sa, hej, že tam sa veľa ľudí zahrá alebo na nejakých veľkých festivaloch, podujatiach, no ale potom robíme čisto herné podujatia, že my. A najväčšie a najobľúbenejšie je Hratislava, teraz tam bolo, opäť to sú tie moje čísla, kde ich dávam nižšie, ale ja tvrdím, že tam bolo tak 6-7 tisíc ľudí. To je hodne. To je násobne víc než na Brno hraní. Oni tvrdia, centrum tvrdí, že výrazne viacej, ale tak ostaňme akože konzervatívni, ale aj tak nás to hrozne tešilo, hej, že vlastne bolo nádherne plné tie priestory a všetko. Tam v jednom čase máme sedenie pre 1500 a viac ako ľudí, akože v jednom okamihu a bolo to aj plné viackrát, ako sa to dialo. No a to môžu potvrdiť. A tam hej, že tam vlastne aj naši partneri a priatelia rôzne majú svoje zóny, kde vlastne hrajú sa ich hry, ale sú tam akože grotvory, niečo, čo sme sa naučili v Rakúsku ešte kedysi, keď boli v Rakúsku veľké herné podujatia, kde vlastne sú hrižnice, tie knižnice hier. Hrižnice. A my ich tak naozaj voláme, hej. Aj hryzbičku máme, to je vlastne pre malé deti, kde je herná zóna. Tak z týchto hryžníc vlastne si požičiavate hry a hráte sa ich, čo chcete, no ale všade sa tam pohybujú ihriskáči a pomocníci a skvelí nadšenci. Hermani. Hej, u vás hermani, tak, ktorí vlastne pomáhajú s tými hrami. Takže, a už víte, kdy to letos bude? Bude to až v decembri? Bude to na začiatku novembra. Tak to je dobrý, bude to bych sa mohol dostať i ja. Presne tak. My sme to dlho kvôli... Koľkého? Ešte neviem dátum presne, ale bude to na úplnom začiatku novembra. Možno, že hneď, ak je no, vtedy to víkend. Není dobrý, že jo, pretože to máme úplne na začiatku novembra bude podzimní Brnohradie. Hej, tak pozor. To je 3., 4., nebo 4., 5. No to je, my sme trošku závisli od toho vždy, že u koho a s kým to robíme. Dlho sme to robívali v takom expocentre, ktoré... Teraz sa úplne z neho neteším kvôli vzťahu k Rusku, ale ktoré nám vlastne diktovalo, že kedy, lebo to je predsa len akcia už rozmerov obrovská. Hej. A teraz zase to je trošku podmienené tým fungovaním vlastne v tom centre obchodnom, kde sme, lebo to celé centrum s rôznymi vnútornými priestormi a chodbami a všetkým sa premení na veľkú herňu. A oni majú narodeniny na začiatku novembra, tak vlastne je to spojené ako ideovo s týmto. No, tak snáď sa to nebude byť. Snáď, lebo chceme váš tým tam poriadne mať. Jo, plus my tam ťaháme týmy od iných, aby vám niekto ostal. Tak jo, tak se uvidíme třeba na Hratislavě. Moc děkujem, že jsi na nás udělal čas. Pozdravujeme všechny kamarády a kamarádky ze Slovenska. Majú to tu krásne inak, veľmi sa teším. Som jeden z dôvodov prísem, lebo chlapci ponúkali, že prídu za nami, ale jeden z dôvodov, že sme chceli my prísem bol, že aby sme poobdivovali, aké to majú pekné a popriali im, takže veľmi fandíme tomu, čo robíte. My si fandíme vzájemne. Tak, pravda, fandíme. Ale teraz som ja tu, takže fandím vám naozaj. Veľmi sa teším z toho, že viem, čo je za tým, aká robota, aké aj keď sladké, ale bremená. Takže fakt vám držím. Hry sú emoce. Ďakujem.
Mějte se parádně a zase někdy. A hrajte hry. Čau. Ahojte.